História kobercov sa začala písať pred viac ako 2500 rokmi. Koberce sa tak stali platidlom, odznakom bohatstva i snobstva, ale aj praktickými prikryvkami, ležadlami či dekoráciou. Napokon už rozprávkoví hrdinovia s vášňou pilotovali svoje zázračné koberce a dnes sa takmer pri každej významnej ceremónii stretávame s oficiálne rozprestretým červeným kobercom. Na severe Indie tradičnými technikami vyrába prekrásne ručne viazané koberce svetoznáma španielska dizajnérka Nani Marquina. Umelecké koberce sú vyrábané väčšinou z novozelandskej vlny aj podľa vzoru španielských dizajnérov a v týchto dňoch sa nimi môžete pokochať v bratislavskej galérii Trifon Factory. Zázračné umelecké koberce sú skutočne dobrou investíciou a ako by sme si možno mnohí mysleli, nie sú určené len do umeleckých a moderných priestorov galérií. Keďže sa rozprávame o kobercoch, nie sú to len koberce, po ktorých bežne chodíme, ako by sa povedalo, ale Nani Marquina prišla s kolekciou objektov, kobercov, na ktorých môžeme tráviť voľný čas, hrať sa s deťmi alebo sledovať televíziu, takže sú tak praktické ako žiadne iné koberce. Výroba koberca trvá niekoľko týždňov. Čo sa týka dostupnosti kobercov, väčšina z nich je na sklade, snažia sa mať kolekciu skladom v Barcelone, kde je aj dizajnerské štúdio Nani Marquiny. A celkovo ten koberec je v štandardnom rozmere za nejaké 2-3 týždne hotový. Aká je údržba takého koberca? Tak údržba vzhľadom na to, že to je prírodný materiál, je závisí od toho klienta, ako sa o to stará. Keď máte koberec, o ktorý sa staráte, vydrží vám 20-30 rokov a môžete ho ďalej predať ako starožitný koberec. Je tam údržba v podstate tým, že to je vlna, je to prírodný materiál, ktorý nemá rád moc vlhko, čiže sa na sucho vysáva a ak je nejak zašpinený špeciálne, tak sú to špecializované čistiarne, zatiaľ ešte u nás nie je tak zavedené, ale máme aj my vlastných teda ľudí, ktorí nám čistia koberce a ktorí radi aj ku klientom prídu a sú s nimi zatiaľ spokojní. Manžele Dubravský, aký máte vzťah ku kobercom? Mimoriadne pozitívny, hlavne keď ich treba vysávať. Ale nie, celku v pohode, aj keď musím povedať, že máme doma koberce, nie síce veľa, ale máme. Ale keďže máme aj psíka, tak na tie koberce sa chytá dosť chlpov a treba ich potom vysávať, takže je to také veselé, ale mám koberce rád, lebo vytvárajú také teplo doma a je to také príjemné. Máme skutočne minimum, pretože máme všade parkety a dlažbu, takže len v podstate ako taký, ako na takú dekoráciu. Koberce sú pre mňa absolútne dominantné, hlavne pred krbom. Prečo? Krb pre mňa predstavuje absolútne pohodlie, teplo a koberec tiež. So zázračnými lietajúcimi kobercami sa už nemusíme stretávať iba v rozprávkach. Nani Marquina im totiž našla miesto v súčasnom modernom svete a nielen pre deti zase vymyslela mekučké hracie vankúšiky a vankúše. Now won't you tell me, is that healthy, baby? But did you know that when it snows,